Ahojte cestovatelia. Včera sa nám stala taká pomerne kuriózna vec. Stalo sa mi to prvýkrát, že naše lietadlo, letela som z Viedne na Madeiru, nepristálo na Madeire, proste lízli sme pod voskom zem, akože už sme skoro pristávali, ale bohužiaľ malo takú rýchlosť, že by to neubrzdil. A keďže tá brzdná dráha na Madeire je obmedzená, tak sme znova vzlietli, zostali sme v lietadle a pristali sme vo Fare. Faro je mesto na pevninskom Portugalsku a tu nám mala dať letecká spoločnosť hotel, ale nedala. Oni majú takú apku a v tej apke je, že čakajte 15-20 minút, kým sa uvoľnia nejaké kapacity, ale nakoniec nám nedali žiadny hotel, tak sme si museli riešiť sami a budú tam kompenzácie od leteckej spoločnosti, minimálne hotel, jedlo a transfery. A dnes okolo obeda máme druhý pokus sa dostať na Madeiru. Takže veríme, že dnes už vietor silný taký nefúka a môžeme pristať.